Dobrý deň, mladý muž. Zmenáreň, nepotrebujete? 1 euro, 10 dolarov, 1 euro, 100 českých korún, 1 euro, 1000 jenov. To sú kurzy, čo? Vy dobre vyzeráte, mohli by ste chodiť nakupovať aj do zahraničia, čo? No. Na dolár. No povedzte, dali by ste sa takto nachytať aj v reálnom živote? Asi ťažko. Aj internet je dnes plný falošných vecí, napríklad falošné stránky. Pozrite, vyzerajú na nerozoznanie. Keď sa však pozrieme bližšie, vidíme, že niektoré funkcie chýbajú. Iné sú pridané navyše. Často sú prvky stránky v inom jazyku, napríklad češtine, alebo je jazyk na stránke plný chýb. Falošné stránky od nás môžu chcieť poskytnutie osobných údajov alebo hesiel a podobne. Vytvárajte si silné heslá, ktoré majú minimálne 8 znakov. Veľké, malé písmená a čísla. Ako napríklad Tuperkoluf 79. Ale pozor, ani silné heslo vás neochráni, ak ho zadáte na falošnú stránku.